Čierny havran prilieta, ukladá sa na mojich myšlienkach. Hneď prechádza ma smiech, iba smútok priniesol vták. Ako tmavá silueta bráni šťastným lúčom dotknúť sa ma. Ak vymyslieť liek, to by bolo treba. No nie to, jedna myšlienka ostáva. Úplne sama, kam sa život môj uberá, na čo mi je lístok do neba, keď nepoznám správnu trať, ktorému z Bohov sa klaňať a či nepoklaknúť. Neveriť v nikoho, či iba v seba. Temné sú myšlienky, temné. Najradšej by som šťuchol toho havrana, ale iba tak jemne. Nestratil by jediné pierko, možno aby iba šiel bokom a dal pokoj. Potreboval by som ochrancu, stačí, ak bude mať prak. Len nech strelí a trafí ho, čo i len malým kamienkom. Ale ani toho nemám, som na to sám. Asi. Bože, kde je anjel, keď ho treba, veď ich máš dosť. Stačí, aby jeden zletel, spravil pomyselný most cez rieku agónie a bránil ma sprava zľava, ale ty nie. Radšej nech ma otravuje ten nezvaný host a už aj sú prilieta. Heureka, tešme sa. Čo je lepšie ako sám strach po boku havrana? Áno, je to tak. Už zalieva moje telo, keby aspoň pomaličky nesmelo. Nie, ono schúrta. Kde je otec, mama? Kde je láska moja? Čo to je za zvuky? Zabíjajú, koho varí? Nie mňa, primladý som. Nedosiahol som ešte vrchola, príliš vysoký je Strom poznania už bolia ma ruky z večného vyliezania a pádu. Žiadam o radu, teba aj tam, tu dámu vzadu. O nie, smrť ide ako povabne si kráča, usmiatá ponúka smrť. Ďakujem, netreba, nedostane ani prd. Odháňam súpa, havrana aj pochybnosti vtáča. Heš, ideš aj ty smrť, tiež si nevítaná, nemám čas. Iné veci robiť treba, už nielen ry a chleba. Znova oslovím vás, keď budem hore na strome. A najväčšia prekážka bude prekonaná.